To je super! Ja som vždy chcel hrať vo filme. Aj herecké nadanie mám výborné. Ostala hlísta, baby. A to je porno? Nie, Giska, to nie je porno. Koniec koncom pán Sandberg o chvíľu príde a celé vám to porozpráva sám. Prepáčte, ale to si naozaj myslíte, že hotelový personál dokáže natočiť film? Tak ja môžem zohnať niekoho zvonku, ale keďže je to celé iba akože, prečo by sme si tie peniaze predsa nerozdelili my sami, nie? A koľko to robí? 10 tisíc. Čože? No tým si mal začať. Takže ako? Jasne. Dobre. Pán Kraken? Ak tam hrá Kaldo, tak ja nemám o čom premýšľať. A keby tam bola taká romantická scéna, tak viem, kto by sa mohol so mnou boskávať. Niky, so? A prečo nie? Len žiadne porno. Nechcem byť na ruských weboch. Zase. Tak ako? A hovoril som s riaditeľkou, a s nakrúcaním v hoteli súhlasí. Dobre, a štáb? Už vás čaká. No, výborne. Dobre, takto. Ak spojíme moje skúsenosti a vaše nadšenie, nemôže sa nič pokaziť.